Môžete... V pokračovaní minule sme sa nerozlučili, lebo som to omylom zrušil. A to je všetko. Chceme si kúpiť novú kameru. Už si vyradil. A počkaj, ale ten diel mal 3 minúty približne, no tak budeme natočiť tak. Budem natočiť dlho, to mal fakt iba 2 minúty alebo 1. No a... Prečo kaháňa si kameru jak zem? Budem ja kamerovať teba a potom mňa. Dobre, a čo by sme mali urobiť? Môžete nám písať aj... Poď sem do slnka, Kuzia. Ten druhý vlog bude až dávno, lebo ide do Jerska a až na nejaký... Ďalší vlog nebude už možno, ešte možno zajtra, možno dneska 2. Možno dneska 2, alebo zajtra. No už v podstate máme 2 a... Určite, verte mu. Ale nenatáčaj tak, lebo potom to bude pokrútené, že vieš, Dobre, na tak YouTube. si to chytím Lebo takto. na YouTube je taká. Tak si to chytím takto. A bude to zlý vlog, všetko zlé bude, lebo Čo, kedy? náš prvý vlog, Čo, kedy, kde? nemáme kamery žiadne. Iba mobil, cez ktorý teraz natáčame. To je môj mobil, on ešte nemá. Ja mám, ale je v oprave. Hej. Mi spadol do vody. Ináč my sme bratia. Nie sme, neklam. Robí si srandu. Už som mu hovoril, že nech povie, že sme bratia, že by si každý... Že koľko máme rokov, z akej triedy sme? Nie, nič také nehovorí. To sa nehovorí do videa. Teraz začína sranda! Nie, počkajte, moja babka dáva dole žalúzie, to nič, nevidíte tam. Nikde to tu nie, A my tu nebývame. No však veď. Tvoja babka tu je. No to býva moja babka. Ale ticho, nech sa ne... Super. Hýbaj! Hýbaj sa hombať! Ideme sa hombať, čavale! Hýbaj, sadaj! Sranda. Sadaj more, cigáne, čavale! Ja mám sadať. No tak sa vymeň, no. O, tak ideme, daj mi kameru. Ja budem ju držať. Nie, že mi spadne more. To tebe by skôr nemalo. No dávaj, sadaj. Popíja pivo staré za $3. Hej, more, čavale. Kedy budeme robiť tie srandičky? Zajtra. No robíš. Čavali. Jau! Čavali. Nie po cigánsky. Ideme za túto bytovku, za chvíľu sme späť. Abo natáčame. Daj natáčanie. Sme späť, lebo omylom sme to... Kecali sme tu a bolo to zastavené. No dobre, teraz vám Noel ide robiť srandičky. Nie, ty... Budeme sa volať Noel a Aďo, hej, nebudem. A tak hocite rozprávať. Tak ty povedz prvý vtip. Čapale. No, že je jeden chlapec a pýta sa, no hovorí otcovi, že tati, potrebujem čúrať, ale otec mu hovorí, že ty si už veľký na to, aby si hovoril, že ideš čúrať, radšej povedz, že ideš pískať. Chlapec raz v noci potrebuje čúrať a ide za mamkou a hovorí jej: Mami, potrebujem pískať. Nemôžeš, zabudíš susedov. Veľmi potrebujem pískať. Ale tak mi trošku zapískaj do ucha. Jaj, chápem. Teraz ja idem. Ide Američan, Rus a Slovak v lietadle a hádajú sa, že kto má najviac elektriny. Idú nad Ruskom a Američani hovorí, máte veľa elektriny. Pomalšie. Vysvietené. Idú nad Ruskom idú nad Amerikou a Rus hovorí, Slovák hovorí, vy máte ešte viac elektriny. Domy, cesty a rieky vysvietené idú nad Slovenskom a Rusovi treba srať na veľkú. Vystúpia a ide srať do travy a popáli ho pokrýva a vykrikne: Bajšala techníka, v tráve elektríka. Aj v tráve elektrika. Aj v tráve, že je elektrika. Že výborná technika, aj v tráve je elektrika. Ja som to vtedy, jak si to hovoril, nepochopil trošku. Už sme boli na Maryland, sme nemali mobil. Práve včera. Kto by nás tam natáčal? My. No ale nemám nepremokový mobil. No tak naše mamky. Ináč oni sú čavali.
Červené more? Oni sú neznáme, patra po nich polícia. Určite. A vôbec ťa tu nevidno v tej kamere, no takže sorry za hlúpu kvalitu a všetko. Natáčame 4. Vidno to v tebe? No tak tu bars, nemáš to svetlo, daj teraz ty, ja ťa budem natáčať. Čo by sme robili? Poďme, kde sú bagdel, kde sú bumpy. Moje oko. Oko. Moc nás to nevidno. Sorry, možno to ani nedáme na YouTube. Dáme to na YouTube určite. Môžeme to ukončiť, nie? No to je 5 minút. No veď to stačí. Nestačí, aspoň pol hodiny, no takže tu budeme vyvádzať a poď so mnou. Idem to robiť. Vypašte, že tam vidíte môj prst na chvíľku. Joj! A to však do piesku. A nie spadne mobil. Joj! Čo, ideme krútiť sa dookola? Toto čo to? Ináč, môžem povedať, koľko mám. Tá ty si povedz, koľko chceš. Ale to sa nemá hovoriť. No dobre. Kde ideme? Po mojej babke? Nie. No tak poďme... Nejdeme ku mojej babke. Nevieš, že poďme? Hýbaj. No, tam vidia tvoj prst. Ja, že celý čas že nevidím teba. Tá tu nič ani nevidno už. Tu musíme ísť, kde je svetlo. Sorry, fest, ale nemám... V noci natáčame, jak ma gorí, lebo cez deň bola horúco. No, sme chceli mať čaty. Veď toto na YouTube to viem tako, že by to bolo jas. No však aj ja viem. No tu už lepšie vidno, tu vidí najlepšie ťa. Ako nie najlepšie, ale vidno ťa aj modrého kus. No takže dnes asi nikde nepôjdeme, budeme iba tu vyvádzať. Možno ani